Čaute, ja som Crazy Pig a vás vítam u niečo takého, no proste niečo ako vlog, ale není to vlog, ale je to vlog, len nie je vidieť moja tvár, je tam len obrázok mojej tváre, len obrázok, hej. Takto ako pekne vyzerám v skutočnosti, tak je tam ten môj portrét, pekný, skutočný, len ako vidíte to oko tam nevymakali, lebo tuto mám ešte takú čiernu bodku, ale to vôbec nevadí a tie vlasy sú výborné a táto notička tiež. Sluchadlá síce mám od značky Logitech, tieto tiež predpokladám, že sú také, len tam nie je nápis, takže škoda. No inak veľmi pekný a portrét a proste úplne ma vystihuje, hej. Takže, čo by som chcel povedať vlastne, berme to tak, že je to vlog. Takže dneska je vlastne nedeľa, čiže zajtra idem už do školy, ale tak berem to tak, že už sa až tak veľa neučíme, však už len týždeň, keď nerátam tento deň. No akože proste 5 dní, hej, bez tohoto dňa. No ale to bude také učenie, aby sa nepovedalo, však keď učebnice už odovzdávame. Tak, no akože dostaneme síce nové do ďalšieho ročníka, nepoviem akého. Takže dostaneme ďalšie. A dostaneme ďalšie. No ale z nich sa samozrejme akože nebudeme učiť. To si myslím, že zoberieme domov a proste necháme, alebo nám to škola niekam zloží učiteľka, alebo učiteľ, pokiaľ budeme mať učiteľa, ale skôr učiteľku. Takže tak. Teraz som rozmýšľal, či som si zapol vôbec mikrák, ale hej, zapol, takže je to dobré. Ďalej. Počkajte, sekundička. Tak, lepšie, nič podstatné, hej. Takže, tak už sa moc neučíme. Práve som dával kamošovi na USB kľúč Windows 8. Ja Windows 8 nechcem, lebo mne sa nepáči. Mne sa viac páči Windows 7, to je podľa mňa také krajšie. A no, možno to metro by tam mohlo byť, ale zasa tak koniec sveta nebude a vydržíme to i bez toho, ale no tak čo sa mi na Windows 8 páči je, že vlastne tie lištičky, keď, no ako by som vám to vysvetlil, no lištičky a to metro, tam zasa sa blbo vypína a proste ikonky sú tam také divné. No a to. Takže z Windows 7 som maximálne spokojný a aj keby som si nainštaloval Windows 8, tak v podstate mi to spomalí počítať, lebo sa to ešte viac zahrabe tými blbostičkami, tými datami a neviem ešte čo všetko to potrebuje. Takže, no akože nepotrebuje, ale čo sa tam loší. Takže tak, toto video má už 4 minúty a stále tu kecam o totálnych kravinách. Takže, tak, no a takže tak proste. Ešte čo som chcel povedať, no, tak teším sa na výsvedčko, potom urobím ďalší takýto vlog, alebo pomenujeme to like show, hej, toto je like show, takže je to proste like show. Takže ďalšiu like show a no a poviem aj známky. Teda, ja možno poviem známky. A tak. Písal mi jeden youtuber, že mi dáva like a odber na video na môj prvý tutoriál, tak som sa veľmi potešil teraz. Neviem ako sa volá, ale
práve teraz ho budete mať na obrazovke a aj v popisku videa jeho kanál. Je to akože dobrý, mne sa jeho videa páčia, takže tiež som mu dal samozrejme odber a možno niečo aj spolu natočíme, alebo niečo také, hej, lebo no proste niečo snáď natočíme aj spolu. Ešte chcem kritizovať môj portrét, nemám tam nožičky a ručičky, ale tie sú tak zakrpatené, takže to tam ani nemuseli kresliť a pred hubou mi chýba mikrofón, teda pred hubou, pred pusou, pardon, to som vôbec nepovedal, to bol môj komp, hej, ty komp, čo sú one? Ja som tu nebol, to si bol ty. Koto, čo si dovoluješ, no, ešte so mnou budeš hádať. Buď rád, že fungujem. No, tak som, no. Tak, sorry. No, však preto, podaj by si sa ešte sťažoval. No, tak vidíme, že náš komp je nejaký smutný. Nie som smutný a ty budeš ticho a tam si rob svoju beep like show. No, takže máme robiť ďalej like show. Tak snáď vás to baví. A keď áno, vlastne, toto je len také zoznámenie. Možno do budúcna dám nejaké video, že môžete pozerať, ale však dal som aj hudbu do tohto a vlastne v pozadí budete, no akože nie teraz, ale v budúcich vidieť nejaké video a buď o zvieratách, no proste nejaké video také dlhšie a no a tak proste. Takže ja by som to aj ukončil. A pokiaľ sa vám toto like show páčilo, tak dajte like, ale nekritizujte ma, lebo som sorry. Proso. No, super. No však áno, však som crazy pig, tak ešte sa čo bude sledovať. Oho, sorry, ja som zabudol, vymazal si mi kúkisky. No, takže, tak. Tak to by bolo všetko, nekritizujte ma, lebo v živote som vlog nerobil. A takže snáď sa vám to páčilo, keď áno, tak dajte like. A keď nie, tak napíšte do komentárov, v čom sa mám zlepšiť. Pokiaľ si myslíte, že sa vám budú ďalšie videá páčiť, alebo chcete byť informovaní o ďalších videách, tak dajte like. Like, čo keď tam odber dajte, no odber, ježiš. Ja som už úplne sentovaný. Však to som si už všimol. Si nejako píp. Môj počítač je veľmi šibnutý. Nie som šibnutý a ty budeš ticho a konečne to už ukončí. Takže, pokiaľ sa vám videjko páčilo, tak dajte like. Všetko som už povedal, takže pekný zvyšok dňa. No a čo, ako vždycky, čaute. Jacob Fulton's fucking cake.